Zdravíčko, po dlhšom čase na mojom kanáli. Dneska by som vám chcel ukázať, že u BMW 46, prečo sa nedajú prelisovať čapy na ramenách, respektíve nie všetky. Takže toto je rameno, ktoré samozrejme každé 46 má rovnaké, aj 36, ak sa nemýlim, ale s tým, že tento vonkajší sa dá prelisovať podľa všetkého, lebo sa mi ho podarilo aj pekne vylisovať, len akurát, že tu sa mi rozpadol, keďže už mal niečo za sebou. Ale teda s tým, že dá sa pekne nalisovať, aj keď pozerám ten najlacký čap, čo je jediný na predaj, tak rozmery sedia. A s tým, že tento mal zozadu ešte takú krytku, potom v podstate je to celé rozpadnuté. Ale tento vnútorný sa nedá prelisovať, pretože súčasťou tohto čapu je aj samotné rameno. Lebo ten čap má takúto plastovú vložku, v ktorej sa spraví vôľa, takže ani nie, že samotný kovový čap by sa poškodil, tomu nič není. A v podstate ani tomu ramenu, len toto keď sa vybije, tak tam vznikne vôľa. To je nejaká teflonová vložka proste. No a s tým, že vlastne sa tam takto zalisuje, že sa priamo do ramena takto zalisuje a tu zadu je ešte taká krytka, ktorá to vlastne olemuje a najprv sa dá ešte vlastne vazelina a potom tá krytka, ktorá vlastne bráni tomu, aby sa tam dostal nejaké nečistoty a aby tam to mazivo vydržalo a zároveň drží to aj ten čap vo vnútri ako tak, ale čo by som chcel povedať, že najhoršie na tomto je, že takto sa to tuto vyhegá a v podstate to je súčasť ramena. Vlastne táto drážka, čo tu je, umožňuje tomu čapu ten pohyb, keď vlastne to koleso skáče. Tu ide vlastne už tehlica. Keď to koleso behne do jamy, tak v podstate tu tomu to umožňuje ten pohyb a keď často dochádza tomu, že to nabehne na doraz, že to koleso prudko skočí hore-dole, tak tuto sa to takto zohne. Ale to je dobre, to by možno že nevadilo, ale s tým, že to plastové púzdro vo vnútri, tak tá vznikne takáto vôľa. Takže bohužiaľ, darmo sa dajú kúpiť tie čapy a preto sa aj hovorí, že čapy sa dajú vymeniť iba na ramenách Mail HD, pretože tie majú túto, toto tu není, to je súčasť čapu a tu je len obyčajný otvor v podstate na určitý priemer, tak ako aj na vonkajšom čape. A ten otvor je priemer 41 a ten vonkajší má 49 mm. Ale s tým, že vlastne tuto, keď som to aj skúšal merať, tak je to ani tu, neviem ani čo mám odmerať, lebo tu ten otvor je v podstate len na samotný čap. Ale toto telo, ako keby, je len nejakých, je 40, ale to je súčasť ramena, to sa nedá ani vymeniť, takže tuto keď sa vybije tento čap, tak hotovo. Celé rameno. Takže aspoň som to rozobral, vyskúšal som, že čo, prečo to nejde. Alebo teda, že či ide vôbec. A zistil som teda, že bohužiaľ, treba celé ramena vždy meniť. Takže tak inak, akože keby bolo, že vymeniteľné sú tie čapy, tak vlastne tie čapy mailácké, jedno stojí nejakých, ani nie 20 eur, a druhé stojí nejakých 25, tuším. Takže to 50 eur by ste si vedeli vymeniť obidva čapy a plus samozrejme silen blok. Ale teda, keď sa to nedá, tak bohužiaľ, potom už každý podľa uváženia, čo chce, si tam namontuje.